Fein, a Kate Nielsen. Štartuje otvárací zápas druhého hracieho dňa majstrovstiev sveta v ľadovom hokeji medzi Veľkou Britániou britského výberu. Blake. Tak tá krížna prihrávka. Kirk bude zakončovať a tento gól už platiť bude. Predsa len otvárajú skóre Briti zásluhou Liama Kirka. A sám znázorňoval, ukázal rozhodcovi do brány smerom ku brány, takže to už musí uznať. Aj početná enkláva fanúšikov z Veľkej Británie v Prahe. Pretávali sme ich samozrejme už aj pred zápasom zhruba 2 hodiny v metre a po meste, takže Briti prišli podporiť svojich hokejistov. Teraz sa však už Kanadenia snažia okamžite odpovedať. Bantingová strela vyrovnaná 1-1. Netrvalo to dlho a Michael Bunting. V podstate podobná situácia. Hráč Kanady využil slovnú pred brankárom. To bolo veľmi obdobné aj v prípade Liama Kirka, ktorý skoroval pred chvíľkou. Je presne vidieť, že brankár ani nereaguje na tú strelu, pretože naozaj sú tam dvaja hráči pred ním a všetko zbadal. Samozrejme, zbadal aj to červené svetlo za ním. Ustálicou pre Britániu na tomto turnaji, aj keď samozrejme videli sme to už mnohokrát na majstrovstvách sveta, že sa môže stať čokoľvek v tých zápasoch a stane sa aj to, že Kanada pôjde poprvýkrát do vedenia, pretože sa presadil Brandon Hagel. Dokázal presadiť po tom, čo sa dobre zorientoval v predbránkovom priestore, najskôr ustal súboj za bránkou s dvoma protihráčmi, no a potom sa dokázal zbaviť rôpa a doraziť puk za chrbát Jacksona Whistla. Veľmi dobrá orientácia Hagela pred bránou. V prvom kole sa snažil ten puk tečovať, ktorý ešte obranca zblokoval, ale padol mu presne na hokejku. Takže je to určite umysel a veľmi dobre zrealizovaný z kanadskej strany. To všetko len počiarkuje tú hokejovú genialitu Conora Bedarda. Teraz sa Ovegara jeho tečovaná strela. Bedard bude dorážať! Kanada vyhráva 3-1. Priaznivci v Prahe sa dočkali, pretože prvý gól. Videl odkrytý horný roh, dával to na lapačku a trafil to krásne. Tam zostal sám nepokrytý a relatívne jednoduchá úloha už pre ňoho. Aj keď. Bol odstavený od puku a Bedard môže založiť útok cez Paula. Bunting sklepol Gulimu. Paul, krásna kombinácia. Conor Bedard, 4-1. Myslím osobne, že toto asi ani netreba komentovať, vychutnať si a útočníci a Bedard, myslím, že to mal už relatívne jednoduché. Ani táto presilová na Kanaďanom nevyšla, teraz sa ešte ale mohli hráči v bielom dostať do zakončenia, to sa ale nepodarilo, za to na opačnej strane už aktívny Kirk. O'Connor si to sklepol doslova futbalovo. Krásny gol Veľkej Británie. Korčunami sklepol na lepšiu pozíciu a potom trošku povyzvrtal Joela Hofera. Tu ešte raz celá situácia. Krásne si to hodil. Zaujímavé rozhodnutie, zrejme tam bol niekde jemný teč. McBain. Na prihrávka a zakončenie Gulliho ešte. McBain mohol dorážať, ale fantastický Jackson Whistle, ktorý sa stihol presunúť a ešte zachrániť. Pásme, Paul. Byron na modrej čiare. A už z toho nebude ani len zakončenie. Kanadania dokázali predsa len tento zápas dotiahnuť do úspešného konca a vo svojom otváracom dueli na tomto šampionáte poraž.